Vedeli ste, že ak chceme dosiahnuť prirodzené omladenie pokožky a spevniť si kontúry tváre, nemusíme hneď siahnuť po nejakých trvalých zákrokoch, ale môžeme použiť aj iné rôzne metódy a práve jednou z týchto metód je aj bankovanie. Bankovanie je jedno z najstarších techník na zlepšenie obehu a spočíva v takom jemnom potlakovom masírovaní pokožky. A práve tým podporujeme stimuláciu krvi, detoxikáciu lymfatického systému a podporujeme tvorbu kolagénu a elastínu, o to nám vlastne ide. Sú aj rôzne dôležité veci, ktoré by sme nemali zabudnúť, a to je, že jednak musí byť pokožka pripravená, to znamená, že nebudeme bankovať na suchú pokožku, ale mala by byť vyčistená a mala by obsahovať olej. Ja mám vlastne tento olej s avokádom, ktorý je veľmi dobrý, alebo dobre klože. Mali by sme dbať na správnu techniku. Nemôžeme mať prisatú banku veľmi dlhší čas alebo dlhú dobu, pretože nám tam ostane nepekné znamienko alebo cucflek. A mali by sme to robiť pravidelne, pretože nič, čo robíme jednorazovo, nám nepomôže na to, aby sme mali peknú pleť. Takže poďme na to. Ako som spomínala, tie banky môžu byť rôzne. Ja mám tieto silikonové, sú veľmi dobré, ale takisto bývajú aj sklenené. Už každý si vyberie to, čo mu vyhovuje. V prvom rade ja už mám teda vyčistenú pleť a musíme si naolejovať pleť, aby sa nám tá banka klzala po pleti, pretože tým, že budeme to robiť na suchú pleť, tak si viacej uškodíme, ako si pomôžeme. A veľmi dôležité takisto je túto banku si na tej ruke, kde som mala olej, pekne prejsť, aby sa nám pekne ešte klzala. Takže môžeme začínať tým, že najskôr stlačíme banku, prisáme na bradu a ťaháme, a tým, že dáme preč tú banku, tak nám urobí taký zvuk. To znamená, že sme mali dobre prisať tú banku. Ideme hore, môžeme ísť tu na túto nosovú vrásku a môžeme ísť mierne popod líčko, tým si vlastne mierne spravíme lifting. Pozor, táto banka je silná, nejdeme úplne popod očí, pretože okolie očí má veľmi jemnú banku. Tu nás sú vrásky hnevu, takže môžeme si ísť ďalto. Prejdeme aj cez obočie a ideme postupne hore na čelo. A toto isté spravíme aj na druhú stranu. Takisto môžeme, niekto, kto má tuto vlastne také jemné tie vrásky, môžeme si dôležité prisať a spravíme si tuto taký polooblúk. Párkrát. A potom si zoberieme malú banku, takisto si prejdeme po ruke, by sa nám lepšie klzala. Táto banka je práve na tieto párty okolo očí, pretože ten tlak nie je taký silný, takže nám nenaťahuje tú pokožku. Môžeme si prejsť aj toto popod obočie. Ja si prechádzam ešte tu na tejto vrásky, prejdeme si cez nosovú vrásku, čiže začínam pri koreni nosa a idem dole. A takisto si prejdem okolí pier, pretože tu je tá koža tiež taká jemná. Takže dajte mi vedieť, či ste začali, či sa vám to páči a hlavne, či vidíte výsledky, lebo ja tie výsledky vidím.